Tatranka, no bacha, bacha, aby si mi neodhryzol aj lyžicu. Jak to? Chutná. Chutná to, že? No. To chutná jako obalná pasáčka. Jaj, áno, nech sa páči. To celá výbor. Už nevládzeš? A ešte kúsok, ešte jednu lyžičku. Dobre? Dobre. Tak toto ako jablko. A toto? To bola posledná. Slúbil som, to je to fajn. Kupko, ty ešte vládeš? Áno. Tak dám ti ešte. A toto je jablko. No, jablko, no vidíš. Výborné to bolo, že? Umieme sa a odpočíneme si. To chutí ako nos. Áno, nevrál. No, am. Dobre, docela. Na to, že ešte sme museli priložiť kolienok, dal som ich málo, je fakt. Tak teraz ako palacín. Teraz to bude palacinka mesovo-kolienková. No, áno? To už mi nechutí. Nie? Môžeš tam hodať do niečoho, no? Dobre, radšej. Áno, dobre, výborne.